Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python vo fascinujúcom prostredí hry. Čaká nás nesmierne zaujímavý level menom Les Balvanov, kde pri vysvetľovaní matematických pojmov použijem videá z fascinujúceho kanála Matika za 3 minúty. Les Balvanov. Nájdi si cestu medzi balvanmi k cieľu. Dostaň sa na koncovú značku. Tá koncová značka je tu. Použij metódu je cesta voľná na pohyb medzi náhodne umiestnenými balvanmi. Automatické hľadanie cesty v tomto lese nefunguje. Určite ste si všimli, že keď zadáte move xy a s nejakými dvomi argumentami, tak hrdina si automaticky nájde cestu k tomu miestu. V tomto lese to teda nefunguje a budeme musieť si pomôcť inak. Tak máme tu cyklus while true, ktorý sa opakuje dookola, ale v tom cykle while true máme ďalší cyklus. Cyklus, ktorý už má nejakú podmienku, takže ten cyklus sa niekedy aj skončí. Na riadku 4 si zisťujeme uhol pomocou radiánov. To, čo sú radiány, sa dozviete v nasledujúcom videu. Čo sú to radiány, ako sa s nimi počíta a na čo vlastne komu sú? Nie sú snáď obyčajné stupne dosť dobré? Nuž, v nasledujúcich 5 sekundách vám poviem, na čo budete v živote potrebovať radiány. Tak, a teraz keď už je jasné, že radiány sú iba ďalším intelektuálnym cvičením pre spestrenie vášho života na strednej škole, pustíme sa do nich. Uhol je výsek roviny. Je jasné, že nie každý uhol má rovnakú veľkosť. Ideálne je preto mať nejaký super systém, ako rozlišovať veľkosti uhlov. Od malička to každý normálny človek robí v jazyku antických Babylončanov a veľkosti uhlov meria v stupňoch. Toto máme v krvi od detstva. Preto potom radiány v tretiaku na strednej škole tak veľmi bolia. Radiány totiž fungujú úplne inak ako stupne. Najlepšie im porozumieme, ak sa pozrieme na to, čo je to jeden radián. Vezmeme si hociakú kružnicu, napríklad s polomerom 3 cm. Kružnicový oblúčik s dĺžkou 3 cm pri jej strede určuje uhol 1 radián. Ešte raz. OK, vezmeme si kružnicu s polomerom 5 cm a na jej obvode nájdeme oblúčik dlhý tiež 5 cm. Kruhový výsek určený týmto oblúčikom má veľkosť 1 radián. Inak, radián to je od radius, čiže polomer. Na kružnici s polomerom R bude 1 radián zodpovedať úseku dlhému R. Ale najkrajšie je to, keď má kružnica polomer 1. Toto je potom 1 radián, toto sú 2 radiány, toto sú 3 radiány a tak ďalej. Všimnite si, že 6 radiánov je takmer plný kruh. Prečo asi? No, veď obvod kružnice je 2x pi krát r. A ak je polomer 1, tak obvod kružnice je 2x pi, čiže niečo okolo 6,28. Takže 2 pi radiánov, alebo 6,28, je plný uhol, 360 stupňov. Pi radiánov je potom polovica z toho, priamy uhol, 180 stupňov. 90 stupňov je štvrť kruh a štvrť kruh bude mať na jednotkovej kružnici dĺžku okolo 1,57, alebo teda pi pol. Čiže 90 stupňov v babylonskej reči je pi pol v reči vášho matikára. Dozviete sa aj, čo je to orientovaný uhol. Keď chcete vyjadriť, že sa niečo pohybuje po kružnici. Alebo keď chcete opísať, ako sa niečo otáča. Je 6 hodín 30 minút. V takýchto situáciách je vhodné siahnuť po orientovaných uhloch. Tie nám totiž umožňujú matematicky uchopiť to, že sa niečo otáča určitým smerom. Aj to, že otočiť sa dá o uhol väčší ako 360 stupňov. No a čo nám povie o orientovaných uhloch učebnica? Orientovaný uhol AVB je dvojica polpriamok VAVB so spoločným počiatkom V. Rameno VA je počiatočné rameno a rameno VB sa nazýva koncové rameno. Uhol AVB popisuje vlastne otočenie počiatočného ramena do koncového ramena.
No moment, ale veď počiatočné rameno VA sa vie do toho koncového ramena VB otočiť veľa spôsobmi. Plus 60 stupňov, minus 300 stupňov. Tak, tomuto uhlu pi lomeno 2 zodpovedá 90 stupňov. Tento uhol pi zodpovedá uhlu 180. Takže keď 180 vydelíme 16, tak dostaneme 11 stupňov aj štvrť. Takže na úvod bude ten uhol nastavený na 90 minus 11,25. Takže hrdina sa bude pohybovať smerom takmer nahor, takmer pravým uhlom. Presne to bude uhol. Môžeme si to tu aj vypočítať. Urobíme si poznámku. Takže pi lomeno 2 je teda 90 stupňov minus pi lomeno 16, to je tých, alebo 180 deleno 16, to je 11,25. Takže to bude uhol 78 stupňov aj 3 štvrte aj 75 stotín. No a vo videu ste sa dozvedeli, že čas je najväčší záporak, takže uhol 0 je týmto smerom vodorovný. Smerom nahor, ak pôjdeme proti smeru hodinových ručičiek, tak to je kladný smer, takže tu je 0 a tu je približne 90, takže tých 78 stupňov aj 3 štvrte je nejako takto, tá šernina pôjde najskôr týmto smerom, až pokiaľ na niečo nenarazí a vtedy sa bude musieť začať otáčať. Záporný smer je v smere hodinovej ručičiek, takže keď je tuto 0, tak keď pôjdeme smerom hodinových ručičiek, tak presne smerom nadol bude uhol minus pi lomeno 2 alebo minus 90 stupňov. To potrebujeme tu v tej podmienke, že pokiaľ uhol je väčší ako minus 90 stupňov, takže náš hrdina sa bude v podstate otáčať od plus 90 do minus 90. Hneď v prvom riadku sa otočí o tú 16 pi. A bude potom, keď narazí na nejakú prekážku, tak hľadať cestu, ako to obísť. Na riadku 7 si zistíme pozíciu nášho hrdinu, x-ovú pozíciu, či zistíme si stĺpec. A ten stĺpec zväčšíme o kosinus toho uhla, zväčšený 5 krát. Podobne je to pri cieľovej pozícii y, že kam toho nášho hrdinu pošleme, vtedy tú pozíciu hrdinu zväčšíme o 5-násobok sinusu uhla. No toto si musíme pozrieť. Tu máme kružnicu. Máme tu vyznačené aj tie uhly. No a teraz si musíme vysvetliť, čo je to sinus a kosinus. No, táto kružnica je jednotková, to znamená polomer tej kružnice je 1. No a sinus je definovaný ako pomer medzi protiláhlou stranou a preponou v pravouhlom trojuholníku. Tu si môžeme pre hociaký bod, ako tento bod, pre uhol pi lomeno 6, čiže 30 stupňov, tak tu nám tu vznikne ten pravouhlý trojuholník. Tu máme preponu, keďže polomer je 1, tak prepona je 1 a tu máme protiláhlu stranu.
No a keďže sinus je protiláhla ku prepone, protiláhla strana ku prepone, a prepona je 1, takže sinus sa rovná protiláhla strana lomeno 1, takže sinus sa rovná dĺžke protiláhlej strany. Takže sinus nám vlastne určuje táto dĺžka. Takže náš hrdina sa bude vlastne posúvať týmto smerom. A ešte bude to zväčšené 5 krát, takže niekde sem to bude. A kosinus je priláhla strana ku prepone. Priláhla strana pri tomto uhle a v tomto trojuholníku je tento kúsok. A opäť, pretože prepona je 1, takže kosinus sa rovná priláhla strana ku prepone, priláhla strana lomeno 1, takže kosinus sa rovná dĺžke priláhlej strany. Takže keby bol uhol pi lomeno 6, tak náš hrdina sa dostane na tento bod. Kosinus uhla nám určuje posun v smere osy x, určuje nám, o koľko stĺpcov sa hrdina posunie. Posunie sa aj nahor, o toľko riadkov, koľko určuje hodnota sinus toho uhla. Samozrejme, my to tam ešte násobíme 5. Posúvať sa budeme po malých kúskoch. Potom použijeme metódu je cesta voľná. Medzi našou súčasnou a cieľovou pozíciou. Cieľovú pozíciu určuje táto dvojica. Lenže keď si pozrieme pomoc, vidíme, že táto hodnota vráti pravdu, ak nie sú na ceste prekážky. Steny, balvany, útesy. A berie ako svoje argumenty objekty. Objekt, literál objektu vyzerá nasledovne, množinová zátvorka. Literál objektu, ktorý využíva tá metóda, je voľná cesta, vyzerá nasledovne. Má tu dve vlastnosti x a y. Vlastnosť a hodnota, medzi nimi sa používa dvojbodka a jednotlivé vlastnosti a hodnoty sú oddelené čiarkou. Tak musíme si nejako vytvoriť teda ten cieľový objekt. Tak môžeme si dať cieľ rovná sa tá množinová zátvorka x-ová súradnica bude ten cieľ x. Nasleduje ďalšia dvojica, vlastnosť hodnota, takže čiarka y bude cieľ y. Takže máme vytvorený náš cieľ a teraz si zistíme, či je tá cesta voľná. Tak ak, a použijeme tú metódu, je cesta voľná. Štart, to je naša súčasná pozícia. Takže hrdina, pozícia. A cieľ, to je táto pozícia. Takže ak nám to vláti pravdu, to znamená, že na ceste medzi našou súčasnou pozíciou a našou cieľovou pozíciou nie je žiadna prekážka, tak sa môžeme posunúť na pozíciu cieľa. No a tu použijeme nový spôsob pohybu. Nepôjdeme pomocou move xy, ale použijeme move, pretože move používa ako svoj argument ten objekt. Má ešte aj iné odlišnosti, ale tým sa budeme venovať neskôr. Takže move a pôjdeme na ten cieľ. No a ak nám táto metóda nevráti pravdu,
To znamená, že na ceste je nejaká prekážka, tak sa otočíme otočíme sa o ďalší uhol, 11 stupňov aj štvrť. No a tento zápis minus plus znamená do premennej uhol, vlož to, čo tam bolo a odčítaj uhol pi lomeno 16, odčítaj uhol 11,25. Tak môžeme si to vyskúšať. Náš hrdina došiel bez problémov do cieľa. No, končím túto zaujímavú, ale aj ťažkú lekciu. A na záver ešte pár zaujímavostí z toho fascinujúceho kanála Matika za 3 minúty, ktoré súvisia s našou témou. Skvelý je hlavne spôsob, ako si programátori zvolili vlastnú jednotku na meranie uhlov. V jadre povahy priameho uhla je ukryté, že sa dá rozdeliť na dva identické práve uhly. Ale nie je v ňom ukryté, či sa má označovať s číslom 180 stupňov alebo 3,14 radiánov. Dokonca existuje kopec ďalších uhlových mier. Jedno z mála známych detí metrického systému sa volá gradián. Priamy uhol má veľkosť 200 gradiánov a pravý uhol má veľkosť 100 gradiánov. Michael Hartl zaviedol číslo tau, jeho veľkosť je rovná 2x pi. On používa na meranie uhla radiány. Akurát, že keď využíva tau, tak jeho radiány vyzerajú krajšie, lebo jasnejšie ukazujú súvis medzi otáčkami a uhlami. Jedno otočenie plný uhol je jedno tau. Pravý uhol, štvrť otáčka je štvrť tau a tak ďalej. Na jednom programátorskom serveri som narazil na partičku ľudí, ktorí označovali priamy uhol číslom 128. Prečo? Plný uhol takto činil 256. 256 to je 2 na 8. Takže všetky celočíselné uhly od 0 do 256 vedeli títo programátori vyjadriť pomocou 8 binárnych bitov. Dáva to zmysel? Partička programátorov si proste zvolila vlastnú uhlovú mieru, aby si zjednodušili výpočty.